A kúpalisková sezóna je oficiálne zahajená. Dneška je vstupné zadarmiko. Rose, dobre, že sme prišli ešte pred otváračku. Že nám ušli najlepšie mesa na opaľovanie. No, mne sa zdá, že me chytlo do bronzovo hneda už na včas rána. Nemám chríbet už bars pripečený. Oh my god, a co chceme šuge? Však najlepšie meso je v bazéne. Poďte zaplávať. Viete, swimming. Dneška ostanem vo vodze, dokým mi pery nezmodrejú. Abo dokým to tie labdy nezostanú ponorené. Jolana, poď už von, už máš čarky na labkoch. Nebuď jak malé decko. Ja idem na lehátko. Och, abo nie. Som langoš cestníkom zacítila. Idem na jeden chrum kávy. Poranda predražené sú. Tá predstavím lehátko. A toto je najlepšia vec, akú si z modrelekareň.sk kedy kúpila. Do 7:30 stáci nevídzem. Dobre, presvedčila Šime. Och, abo nie, však to ľadúvka. Berem labdu a idem het. Do športovej zóny šeku z ňu pobaviť. Hop, čikiriky, hop, hop. No co leňochové, však poď sa zašportovať. No isto, ešte len druhú opaľovacú polohu dávam. Gloriti Dunčovej, všetky lehátka blízko pri bazéne sú obsadené. To aby som ich o 6 ráno si chodila rezervovať. Nie, Jolano, však už podvod naozaj doraz zavírajú. I keď vyzeráš jak túleň, ale ty si pes. Oh my god, svorka, ešte vám ukážem jeden trik. Perče ešte poradne napijem vody, normálne vyľogam 3/4 bazéna. Potom še nenapadne otočím, kuchnem či medach to vidí a rucím fajnú šabľu. Blé, táto bola lahoda. Svorka, videli ste? Týden neodporúčam ísť nikému do vody. Tému nepomôže ani filtrácia, ani chlor.